tak tu ich máme. Tu ich máme, no, našich porodcov. Toho mám. Poznám. Už a ja poznám ju. Vidíte všetky? Môžem púšťať babi? Milé dámy, vítajte vo svojom nakupovacom týždni. Máme pre vás tvrdú tému. Vašou témou je heavy metal! Heavy metal je taktiež estetický, ale je to veľmi špecifické. Má špecifické prvky, farby, strihy. No a my sme chceli, aby tohto týždňové nákupné maniačky vyšli zo svojej komfortnej zóny. Rozhodne táto téma nie je možno až taká metalová, ako to na prvý pohľad znie. Je to trošku slovná hračka. A pod metalom si samozrejme predstavte metalické farby a kovy, ktoré rozhodne v takejto rokovej téme nesmú chýbať. Čiže základom rozhodne bude čierna, veľa čiernej. Okay. A potom sú strieborná, zlatá, medená, všetky odtiene kovov, aké sa len viete predstaviť, metalické úpravy, či už na džínsoch, rôzne metalické aplikácie, ale samozrejme aj vybíjance, reťaze, šperky, veľké, masívne, potešte emu, roztrhané veci, strapce, koža, koženka, tu sa naozaj môžete vyblázniť a vyhrať. Chceme tu vidieť rokové divy nastúpené. Presne tak, chceme vidieť vaše rokové alter ega, určite sa toho nebojte a inšpirujte sa možno svojou obľúbenou rockovou kapelou. Držíme vám palce a tešíme sa v piatok na finále. No ja neviem, už niekde idem aj domov. Už niekde som povedala, že ja som stará rockerka. Ja som asi jediná, rada tuším. To absolútne akože to není vôbec šálka mojej kávy. Pozri, Tina Turner umrela, Saginica, chudera, tak my ju môžeme nahradiť. Ja ju môžem nahradiť. No a ja popri tebe. Téma, čo sa týka mňa, je na zaplakanie. Keby som mohla, povalím sa, idem domov.